Musí byť človek šťastný, aby si niekoho našiel? Pozri, toto nie je o šťastí. Je to o omyle, že vzťah má prísť až vtedy, keď si pripravený, ako by láska bola odmenou za dokončenú prácu na sebe. Predstav si prístav, ktorý čaká, kým bude more úplne pokojné, kým vpustí čo i len jednu loď. Lenže more nikdy nebude dokonale pokojné. A loď, ktorá čaká na taký deň, nikdy nezakotví. Tomu sa odborne hovorí mýtus pripravenosti. Presvedčenie, že vzťah si zaslúžiš iba vtedy, keď si emočne pripravený, hoci vzťahy samé sú miestom, kde sa dorastá. Takže otázka nie je, či musíš byť šťastný, aby si niekoho našiel. Otázka je, koho čakáš, kým si dovolíš byť nedokonalý a zároveň milovaný. Som Ivana, psychologička, a inšpirujem ľudí, aby prestali čakať na dokonalý moment a začali žiť ten skutočný.